Vitajte. Toto sú predstavné príležitosti. Dnes si predstavíme pána Jána. Prosím vás, mohli by ste tu trošilinka prikúriť? Je mi hrozná zima. Mám 42 rokov. Mám 3 znamienka na zadku. Tie však teraz nie je vidieť, lebo mám rifle. Pardon. Mám aj ďalekohľad. A tým sa veľmi rád pozerám do okien iným ľuďom. Tiež veľmi rád chodím na plaváreň, ale nerád plávam. Len tak s okuliarmi pod vodou. To je všetko. Toto bol pán Ján, ktorého srdečne vítam u nás v štúdiu. Dobrý deň. Pán Ján, nie je vám zima? Nie. Tak pána Jána sme si predstavili a teraz si predstavíme, koho by pán Ján mohol potenciálne pojať za partnerku. Prosím vás, trošilinku. Ahoj, volám sa Klára, mám 37 rokov a myslím si o sebe, že mám zmysel pre humor, ako vyvinutý. A môžem to aj dokázať, si myslím. Minule u nás na sídlisku išla taká babka po prechode a išlo také veľké auto a puf, a zrazilo ju. Ja som sa skoro dopúkala od smiechu, púkala od smiechu celá. Mám síce 42 rokov, ale som duchom strašne mladá. Dokonca všetci, ktorí ma poznajú, všetci známi, hovoria, že som strašne veselá. Milujem život a viem napríklad aj toto. Dobre, nie? Volám sa Jana, mám 37 rokov a rada lúskam tekvicové semiačka. Mám rada aj prírodu, a rada chodím na plaváreň, ale nerada plávam. Len tak sa otrčať. Tak teda, ktorá bude tá šťastná? Klára je milá. Ten príbeh s tou babkou, to bolo naozaj roztomilé. Betka je tiež milá. Je naozaj zábavná, to jej bolo tiež veľmi roztomilé. Ale nie sú moje typy. Myslím, že Janka. Janka má so mnou veľmi veľa spoločného. Takže Janka. Teda Janka. Zima nie, prosím vás, nemôžete tu trošička prikúriť? Nech je tu teplúčko? Janka?
Ja by som chcel... Či by si ma hladkala? Asi ne. Ja som taká nedôverčivá dosť. Ale to nemusíš. Hladkaj ma. A o čo tebe ide? Však si nebol so mňou ani na procedúrach, jak sme sa ráno dohodli, si nedošiel. A to hladkanie? Ani si ma nepozval na kávu, ani na večeru, ani nič, ani rúžu si mi nedal, nič. Ale hlavná vec, že si ho hneď na mňa spustil, že ma chceš pomilovať. Ale veď to už sme sa dôverne poznali. Poznali sme sa 5 minút. Ale intenzívne. Ale aj tak, hneď by si prekotil, dievča. Janka, ale to som ťa len skúšal. Jakže skúšal. Že čo povieš? Hej? A kebyže bych povedala áno? Není problém. Ale toto tak na mňa ty nemôžeš hneď z hurta. Však ja som není taká, jak vypadám, jak si hneď všetci myslia, že jak vypadám. Však ja som nevidela chlapa aj 2 roky. Však na to všetko žena potrebuje čas. Koľko času potrebuješ? 7 hodín. Tak to teda ne. Ne, ty kalka. Ja som to vedela, že to nevidia, ja som sa nemala liesť do tej telky. Však kvôli tým môjim zubom ma nikto nechce. Takže nič. Nič. Váhala. Neúmerne dlho. Tá s tou babkou. Tá by mi dala asi hneď. Asi. Cítite? Zima? Nie, práve naopak teplúčko. Dal som si acylpirínik a už sa tak trošku aj poťkám. Toto sú prcavé príležitosti. A toto je náš hosť, Emil. Vitajte. Emil. Emil. Emil, vitajte, haló. Haló? Haló? Tu je Emil? Haló? Kto volá? Tu som ja, Jalo. Haló. Tak čo, ideme na to? My dvaja? Ja som mal skôr predstavu o žene. A aká by mala byť? No, tak žena. Žena. Ale aká žena? Blondína, bruneta? Blondína, bruneta, žena. Emil. Osmelte sa. Mám. Perfektná žena, blondína, najlepšie dvojmetrová, s trojkami, kozami, 90, 60, 90, tvary, zmysel pre rodinný život, naladená na zadný príjem. Ja, svinia! Ďakujem. Prvá vizita.
Kde? Ahoj. Volám sa Sandra, mám 39 rokov. Teda aspoň dúfam, predsa len je to už dávnejšie, keď som sa narodila, takže už si to tak nepamätám. No, každopádne by som chcela chlapa, ktorému stojí, kedy sa mu zachce, keď si povie. Opravujem. Chlapa, ktorému stojí, kedy sa mu zachce, za tým, čo si povie. Dobre som to povedala teraz. Ktorý si stojí, kedy sa mu zachce, za tým, čo si povie. Tak. Pardon, opravujem. Ktorému stojí, kedy sa mu zachce za svojím slovom. Nie, čak toto vystrihneme. Ja ešte raz to poviem. Chcela by som chlapa, ktorý stojí, kedy sa mu zachce, za svojím slovom, čo povie. Mila má zmysel pre optimistický humor. Čiže? Emil, halo. Haló, nie, teraz mi nevolajte, ja som v štúdiu. Zavolajte neskôr, prosím. Druhá vizitka. Kde? Hľadám muža. Som dlhodobo opustená a nezávislá. Teda závislá som, lebo rada fajčím. Ja strašne rada fajčím. Teda ne, aby ste si mysleli, že rada fajčím, ale ja aj rada varím. Ja milujem sendvič. Teda, nie, sendvič, ja milujem, ale hlavne rada fajčím. Pochádzam z malého okresného mesta, kde je krásna príroda. Ale hlavne rada fajčím. Kašlem na to. Mila má zmysel pre optimistický humor. Čiže? Emil. Ďalej? Nech sa páči, vstupte. Tretia vizitka. Kde? Ahoj, volám sa Ľuba, mám rada optimistický humor, rada tancujem, som tancovala už na základnej škole a viem tancovať všetko, najradšej foxtrot, ale viem aj salsu, viem aj iné, ale najradšej foxtrot. A tento tanec, napriek tomu, že to nepoznám, som si pripravila len pre teba. Foxtrot. Len pre teba. Tak sa teším, že sa možno stretneme. Haló. Haló? Emil, haló. Tak koho ste si vybrali? Čoho? No, z ponuky. Ja neviem, ja som nedával pozor. Povedzte číslo. 09... Od 1 do 3. 3? 3. Ho. Je tu príležitosť. Kde? Tretia dáma neprišla na dohodnuté miesto do hotela. Ľudra. Emil. Tak sme išli za ňou. Ľudra. Emil. No halo. Kde? Ahoj. Ahoj. Ty si neprišla.
Nie, neprišla som. A ja som ťa čakal. Som sa vyštafíroval a ty si neprišla. Prečo si neprišla? Nemám platný občiansky preukaz, som ho strátila. A preto si neprišla? Som sa bála opustiť okres bez občianskeho preukazu. Ty nemáš pas? Moja mama má 74 rokov, je nesvojprávna. No a preto si neprišla? Moja mama najprv hovorila áno, teraz zase nie. Preto si neprišla? Preto si neprišla? Ja som ťa čakal, som sa vyštafíroval a preto si neprišla? Kvôli mame? Nemala ten občiansky, som mala strach. No ale, vieš, akože, jak ja teraz ako vyzerám, keď som, vieš, ja som sa vyštafíroval, som ti doniesol aj kvetinu a ty si neprišla. Si myslíš, že tú kvetinu si zaslúžiš? Povedz mi, zaslúžiš si tú kvetinu? Myslím si, že nebude správne, keď ju budem vlastniť. Ja? No a teraz čo s nami dvoma bude? Vieš čo, tak ju daj mamičke. Moja mama už zomrela pred 5 rokmi. No tak potom si ju zoberiem späť. Tak. Aj toto sa stáva. Tak čo? Som si mohol radšej vybrať inú. A vy si myslíte, že s tou by vám to vyšlo? To je jedno, hlavne by som si konečne dobre... Dovidenia. Rozlúčime sa, Emil. Haló. Haló? Dnes sa zahráme takú hru. Zmeníme si zamestnanie, ktoré začína na R a končí na A. Rakva? Nie. Radcovia. Rad. Chápem. S tým mám bohaté skúsenosti. Nepochybne. Takže, Ďuriana, čo by si nám ty, národu, ako duša čistá, nepoškvrnená, poradila? Na čo si treba dávať vo vzťahu pozor? Áno, ako škvrna nepočistená. By som chcela povedať národu. Národ, dávaj si pozor na lásku. Tak, toto bola prvá rakva. A my si pozrieme prvý príspevok o tom, ako Fero čakal na Sašu 4 mesiace. No. A teraz ten príspevok. Tak začínam byť trochu nervózny. Najprv povedala, že príde piatok 13. februára. A už je sobota 14. februára. Je nedeľa a stále tu nie je. Streda. No, uvidíme. marca. No, neviem. 13. máj.
Čo keď náhodou nepríde? Konečne prišla. Kde si bola? Však nejanči, nebuď nervózny. Ja nejsem nervózny. Ja sa ťa pýtam, kde si bola? Však zácpy boli. Áno, a kde? Však v Žiline boli zácpy. Že mi neboli zatvý, ale kedy si to mala byť, sa ťa pýtam ja. Ja som tu tak čakal na teba, 4 mesiace som ťa čakal. Však ti vravím, nejanči, však zácpy boli. Ale kde boli zatvý? Však nekúkaš predpovede počasí. No nekúkam, nie som kukučka, aby som kúkal, ja tu sedím 4 mesiace tuto. Však vo vlaku bola tam vo vlaku a zácpy boli. Sme spolu nezačali ani žiť a už ma klameš, vo vlaku boli zácpy. Však bola som v Žiline, som tam bola a zácpy boli. 4 mesiace tu čakám, kedy si tu mala byť vo Však ti februári? vravím, A čo nejanči na mňa. Ja nejačím, ja som kľudný, ale kedy si tu mala byť vo februári, dnes je 13. maj? Však v Žiline som bola. Klameš! Čo si myslíš, že čo ja tu budem čakať na teba 4 mesiace? Čo som ja odkazaný na to? Však zácpy boli. Počkaj, mne to je jedno, ja ťa zaskočím, mne to je jedno. Ďuriana, čo by si poradila Ferovi? Áno, Fero. Niekto celý život hľadá tú pravú. Potom zomrie, ustelie si rakvu a možno sa potom dočká. Čiže neviem, prečo je Fero taký nervózny. Veď má celú smrť na to, aby našiel tú pravú. No, my sa poďme pozrieť na to, ako to vníma Fero dnes. Keby prišla o 4 mesiace skôr, tak by som ju bol zaškrtil o 4 mesiace skôr. A teraz by som to už mal odsedené. Nejaká rada? Moja rada znie, trpezlivosť peniaze prináša. Netreba hneď vhupnúť do vzťahu a nebudaj sa aj vydať. Treba čakať rok, 2, 10. A toto je už záver našich prcavých príležitostí. Ešte nejaká rada? Áno, národ. Medzi dvoma ľuďmi sa musí vytvoriť silné puto, najúprimnejší čistý cit. Ak sa toto silné puto nevytvorí, nemá to zmysel. Vrhnite sa do vzťahu, nepremýšľajte, neuvažujte, ale predtým si dobre premyslite a zistite, čo všetko partner má. Ďakujem, Ďurianka, za návštevu v štúdiu a za tvoje dobré rady. Ďakujem, Taďo. Taďo, rýchlo. A opäť v našich prcavých príležitostiach padol niekto do nového vzťahu. Dovidenia. Poprosíte si hot dog bez horčice a ona vám ho iniciatívne podá s kečupom. A potom... Aha. Mám zafúľané tričko. Ale predstavme si teraz pani Sandru Janekovú, ktorá mala veru naozaj ťažký osud. Jak také prasiatko. Sa volám Sandra. Chcela by som si vo vašej relácke nájsť chlapa, muža, ktorý by ma ľúbil, ktorým by ako sme spolu nejak šťastne prežili. Mám 22 rokov. No dobre, 32. Tak poďte ďalej. Tutok mám ako stôl, na ktorom píšeme, keď treba. A väčšinou netreba, tak nepíšeme. Toto je kreslo, ktoré mám rada. Z toho kresla ako kúkame telku. A teraz nemáme telku, ale určite sa nám to raz podarí.
Toto je moja ladnička obľúbená, tuto môj banán, tuto mám moju obľúbenú cibulu. Funguje dobre, ju vždycky tak treba zatreskať, ona sa zapne sa. Toto je náš trezor, tam som si pozamkyňala veci, čo potrebujem, diplomy zo školy a tak, som stratila kľúčik, takže sa to nedá otvoriť, ale zase je to v dobrých rukách. Toto je moja skriňa, toto je moja dcera. Ja? Tútok mám stoličky, ako sú uložené, keby bolo treba ich rozložiť, netreba, ale mám ich tu. Tuto mám druhú ladničku, tá sa trošku ťažšie zatvára, ale keď do nej kopneš, tak je v pohode. Tuto mám CD prehrávač, nemáme CDčka ešte, ale budú. Minule som bola nakupovať, ale nič nemali, tak som si aspoň zobrala tento vozík. Mám tiež také všelijaké veci, ale to netreba. Som vlastne chcela... Môj muž ma podvádzal. Chlastal, mal všelijaké ženy. Ja som mu vždy odpustila. Keď došiel s prvou ženou, odpustila som mu. Keď došiel s druhou ženou, odpustila som mu. Keď ale došiel s kozou, tak som sa nasrala, ale odpustila som mu. Ale keď došiel so škrečkom, tak mu hovorím, ty nejsi prítomný, a odišiel. Tak, to je môj príbeh. A už tu vedľa mňa v štúdiu sedí pani Sandra. Stojí. Pani Sandra, sadnite si. Ja, Boček, na život. Ja nespím, alebo snívam, alebo môžem ťa štipnúť. Pani Sandra, sadnite si. Ne, ale ty tej telke vyzeráš úplne inak, jak naživo. Jaká si ty statná chlapina. Pani Sandra, pripravili sme vám 3 chlapov, Ja, Bočik, jak ťa ja žerem. To čo má za zasraté tričko? Ukáž, vyperem ti. Čakajú na vás v hoteli. Nedá sa. Vizitky. Grüß Gott, som Anton aus Tirol a touto cestou si hľadám partnera na celý život, für mein ganzes Leben. Toto sú moje pasienky, moja Luka, Bíze, a tuto pestujem domáce zvieratá. Cigen, teda kozy, šafen, ovci a kühe, krávy. Toto sú pasy od môj nový výkonný traktor. Touto cestou chcem spoznať partnera na celý život. Chcem s tebou s láskou jesť môj jelito. Na dokaz mojej lásky, že to myslím úprimne, urobím čokoľvek. Napríklad zajodlujem. Was? Nix! Scheiße! Jaj, Búček, ale jaký si ty pekný, jak bych na teba skočila. Ale nemôže, mám revma. Fúka mi na kríže. Sandra, ale toto mi tu nemôžete robiť. Prosím, sadnite si. Zrobím ti masáž. Sadni si. Sadni si! Pani Sandra, ja cítim taký vnútorný diskomfort. No ale čo sa ty necítiš? Čo si už úplne neprítomný? Pekný, ale neprítomný. Ja všetky chlapi. Ďalšia vizitka. Dobrý deň, ja sa volám Bonifác. Neviete, kde je servác? Pani Sandra, prosím vás, sadnite si a dávajte pozor na vizitky. Jaj, Búček, jaký si sexy.
Dobre, pani Sandra, ale sadnite si. Ja už to nevydržím, už ma bere, už ma hemlesí. Poď, Búček, poď, máme. Pani Sandra, pomôcť, prosím vás. Pani Sandra, traja chlapi v hoteli, traja chlapi na vás čakajú, pani Sandra. Vizitky! Môžem, brat? Volám sa Puky. Keď nemám dlhšie jak týždeň sex, mám medzi nohami múky. Tak neskúšaj na mňa moja ofúky, lebo ťa sfúknem jak dekel od múky. Daj tvoju ruku mi romanticky do tvojej ruky. Hokejisti majú puky. Tá nechcem ja nič iné, len lásky, šípy a lúky. Je. Tak čo, už je v trúbe zakúrené? Pomoc! Produkcia, režia, pomoc! Ako to teda dopadlo? Ja som konečne našiel svojho partna a aj sám seba. A ja svojho serváca. Tak. A naša relácia opäť končí novým vzťahom. Srdce našlo srdce, tak ako rohlík našiel svoj párok. Páli brucho, ale ja neverím, mne sa snad sníva, alebo čo. Daj, nech vás štipnem. Láska. Amorov šíp ťa zasiahne, ani nevieš ako. Napne svoju tetivu. Taký bol aj príbeh Nataše a Floriana. Dobrý večer. Čeho? Dobrý večer. Nemohol by som dostať ešte z tej kávy? Mal som 3 iba. Tak, Florian, ako to bolo? Zasiahol ťa Amorov šíp. Čeho? Či to medzi vami vzplanulo? Dobre, ja nenalieham, keď tú kávu... Tak aspoň nejaký keksy. Obidvaja boli plní očakávania. Čau. Čau. Nepotýkame si? Môžeme. Ja som nejaký Florián, ale kamarádzi mi hovorá Keket. Pekné. Ja som nejaká Nataša Geržová. Teší ma. Velice pekné meno, že Geržová. Som výsadkár. V armáde? Ne, vysádzam zemáky. Vysádzal som. Teraz som na voľnej nohe. A ty čo robíš? Dojka. Dojka, všetci sa bojka. No. Si zábavná povaha. Aj ty máš velice peknú postavu. Teda mala si, ale to, čo z nej zestalo, tež není na vyhodzený.
Kam by som to vyjadzovala? Ty zdieš však. Si musel mať spustu ženských. No, není som síce žiadny Maroš Kramár, ale niečo bolo. V rámci možností, vieš. Ale aj prsa máš pekné. Ujdu. Ja kúkam, jedno už aj ušlo. Si vzdelaný. No, veľa čítam, vieš. A hlavne som špecialista na príchody a odchody vlakov. To mám zmaknuté. Krivan 13.26. Ale chodzi až 27, vieš, Meška. Ale napríklad Prndolino 17.40, to je presne jak hodiny. Bývaš na stanici? Býval som. Teraz bývam pod mostom. A to musí byť drahé. Nestažujem si, vieš, v rámci možnosti stíhať. Drahé, bol som v Prahe. Ja som bola v Lučenci. Ale to už bolo dávno. Považam 17.23. Neviem. Počuj, keď už tu tak sedzíme, nedáme si kávičku? Dobre. Po príchode do bazéna začali aj prvé nežné dotyky. Počúvaj, Nataša, môžem sa takto chyciť? A takto môžem? Počúvaj, môžem si strčiť jazyk medzi zuby? Radšej ne. Počúvaj, Nataša, a môžem... Ja som ešte ani pripravená. Aj ne, sa chcem opýtať, či sa môžem ísť vyšťať. Toto si ja na tebe velice vážim. Je milý. Vonia mi ako čerstvo otvorená zaváranina. To mi pripomína domov. A vie, ako sa správať k ženám. Aj vzdelaný. A práve to mi na ňom neprekáža. A myslím, že je do mňa. Nataša je takto velice milé dzivča. Sme boli spolu aj na kávičke. Veľa toho nevypije, takže zostane viac pre mňa. O, a to mi celku vyhovuje. Potom začala zábava. Nataša! Nataša, poď sem, poď sem! No, Nataša, poď tu, je to paráda! Očúvaj, zahráme sa spolu takú hru, že to vydrží dlhšie pod vodu. Dobre? Sleduj ma. Dobre, ne? Zatiaľ vyhráva, no poď. Ne, Čo ne, jak ne? ja neviem plávať. Neonzi sa, však tu je plitka. Ne, Poď. A dzivča, poď. Ale poď, tak daj aspoň si ruku poboskám. Poď.
Podľa to. Moja. Keď si vyhrala. Víš čo, moja, tak si ešte poplávaj. Ja idem von, ma striaslo, ako si. Krásny príbeh. Čeho zas? Naozaj silný, krásny, antický príbeh, ktorý určite dojal všetkých našich divákov. Nemohol by som dostať ešte z tej kávy? No všetkých možno nie, ale som šťastný, že sa nám opäť podarilo vykresliť a nájsť jeden krásny, silný antický príbeh, ktorý zažiaril ako kométa, aj keď zhasol. Amor napol svoju tetivu príliš silno. Ale aj o tom je život a naša relácia. A ja sa teším na ďalšie stretnutie s vami. Jožko, prosím ťa, poď mi to skontrolovať. Dobre? Fajn, fešák? Fajn. Ideme. Dobrý večer. Vitajte. Toto sú prcavé príležitosti. A vedľa mňa opäť sedí jedna adeptka Amorovho bosku, slečna Nataša Geržová. Zdravím vás, Nataša. Tak, ako sa u nás cítite? Dobre. Fajn. Som rád, keď sa naši hostia u nás dobre cítia. Takže, Nataška, prejdime k meritu veci a k zmyslu našej relácie. Povedzte mi, ako by mal vyzerať váš Adam? Ja nepoznám Adama. A u nás na ulici je jeden vlčák. Sa volá Adam. Pekný. Áno, toto je nádherné meno pre vlčáka Adam, ale ja som to myslel skôr tak jemne, tak metaforicky. Áno, Nataška, takže ako by mal vyzerať váš vysnený partner? No, mal by byť vysoký. Vysoký. Fajn. Takže vysoký. Mal by to byť blondiak alebo brunet. Vysoký. Áno, no, nič, Nataška. Takže prepracovali sme sa k tomu, že váš vysnený partner Adam, Vlčák. váš partner by mal byť vysoký a na vlasoch nezáleží. Takže pozrieme si spolu do krútky. Vysoký. Do krútky. A my si teraz spolu pozrieme videovizitky. Haló, na slovíčko. Čo si ty? Nechcete ísť do prcavých príležitostí? Nemám čas! Ale poďte. Musím utekať. Nazdar. Vďaka. Takže, Nataška, toto bol prvý adept
bol? Pán Medard. Čo na neho hovoríte? No, ako sa vám videl, pán Medard? Ja som sa moc nekúkala. Dobre, ale predsa len ja som vás sledoval. Po očku ste pozerali na pána Medarda? Áno, ja som to videl, takže... Aký sa vám javil pán Medard? Tak bol. Vysoký, pravda? Vysoký. Áno, takže prvú podmienku pán Medard spĺňa. V podstate bol aj taký celkom slušivý, šik. Taký ako elegantný, takže pekný. Vysoký. Vysoký a pekný. Z tých odpovedí bolo evidentne jasné, že je taký rozhladený, taký briskný, nerozmýšľal veľa, rovno jasne odpovedal. Takže toto sú vlastnosti, ktoré nám hovoria, že pán Medard je sebavedomý, áno, sebavedomý a dobre sebavedomý. Takže si to zrekapitulujeme. Pán Medard je vysoký, pekný, sebavedomý. Tak. A čo nám z týchto troch vlastností vyplýva? Nataška? Že má rád hudbu. Zaujímavý postreh, iste. A nás čaká ďalšia videovizitka. Tam, Nataška, tam. Nie, vy tu máte telku. To budeme kúkať. Videovizitku. Dobrý deň, nechcete ísť do prcavých príležitostí? Zdravím. No, dobrý, nechcete ísť? To je, ja som v službe, viete? Aha. Aby sa mi zišlo teda, lebo ani partnerku nemám, som sám. Už 20 rokov, 21 to už bude. Stoj! Tak, Nataška, a skončila naša druhá videovizitka. Toto bol pán Karol. Karol. Čo na neho hovoríte? Ja mám strýka Karola. On režíruje takú reláciu, že SOS. Takú vtipnú. A ja to nekúkam. No, mám ešte tu Matildu a či sa ňou nechválim, ale vráťme sa k nášmu pánovi Karolovi. Matilda. Áno. Karol, náš Karol, ako sa vám pozdával? Bol v telke. No, bol v telke, správne. Výška vám vyhovuje? Vysoký. Áno, je vysoký, takže prvý atribút je už splnený. Poďme ďalej. Ako na vás pôsobil pán Karol? No, čo sa mňa týka, na mňa pôsobil trošku taký roztekaný v behu, ale taká je už dnešná doba však. Áno, takže z toho by sme mohli usúdiť, že pán Karol okrem toho, že je vysoký, bol v telke, jeho zamestnanie je veľmi hektické, ponáhľa sa, rád behá, ale určite to niekam dotiahne. Aký máte vy na to názor? Má rád hudbu. Ženská intuícia je neskutočná, je veľmi pravdepodobné, že pán Karol má rád hudbu. A my si, Nataška, spolu pozrieme ďalšiu videovizitku. Kde to má ovládátko, tá telka? To tam pozrieme. Ja som mal vždy problémy so ženami. Preto som veľmi rád, že som sa prihlásil do vašej relácie a že tento televízny projekt mi umožní, aby som si našiel novú známosť. Ale som svojej bývalej frajerke povedal, že nadstav pipinu, tak som mal kuchyňu plnú sliepok. Takže, Nataška, toto bola tretia a posledná videovizitka.
A teraz je to, Nataška, už len na vás. Ktorého z našich 3 adeptov si vyberiete? Ktorý sa vám páčil najviac? Kde sa najviac páči náš vlčák Adam z našej ulici. Áno, iste, ale ten nebol v našich videovizitkách. Takže prosím, vyberajte z našej ponuky. Posledný? Je vysoký. Áno, takže posledný. Menom našej televízie vám gratulujem k výberu a teraz sa s mužom svojich snov môžete stretnúť osobne. Vyhrala som túto telku. Ahoj. Čau. Ja som si dovolil ti doniesť kvetiny. Kvetiny. Ja som nejaký pišta. Nataša. Teší ma. Nech sa páči. Kvetina. Ja som ťa chcel poprosiť, že či by si so mnou nechcela Rasa. Som dala. zajesť v reštaurácii. Nataška, takéto smutné nedorozumenie. No. Ale aj o tom je život. Vy sa mi páčite. Ďakujem, Nataša, ja si to veľmi cením. Daj mi pusu. Ďakujem, toto je naozaj nádherné vyznanie. Viete, Nataša, ale ja mám také pracovné krédo, že co je v domne, není pro mne. Tak dáš mi ju? Nataška, to nie je možné. Geršová, prosím, nie. Vy ste milá, ale ja som profesionál a ja naozaj nechcem zneužívať situáciu. Stop! Konec, končíme! Môžem si aspoň zobrať tú telku? Pomaly je tu máj, lásky čas. A na mojom mieste opäť zaparkoval nejaký fas. Nataša, vy tu nie ste prvý raz? Prvý. Minule sa nám bohužiaľ nepodarilo nájsť vášho princa na koni. Na koni. Ďara skopol, Doriti, Poník, Karol sa volal. A bol taký vysoký, že by to kľudne mohol byť poň. Adi, minule sme sa dozvedeli, že váš vysnený partner by mal byť vysoký. Vysoký. A my vám teraz predstavíme dvoch pánov a potom vám poviem jedno neskutočné tajomstvo. Vy ste vysoký. My si pozrieme vizitku číslo 1. Už môžem, ne? Ahoj. My sa už poznáme. Som bol dlhšie preč zo zdravotných dôvodov. Už je všetko na parádu, jak má byť. To v porádku. Paráda. No. Ja som sa s kamarádom nastahoval sem do tohto domu. No, je to trošku neporádku, lebo však víte, aké to je, keď dvaja chlapi žijú spolu a preto teda hľadám upratovačku. Teda ne akože upratovačku, ale partnerku, čo by nám ako pomohla s upratovaním. Lebo však víte, aké to je, keď dvaja chlapi žijú spolu. Takže je mi jedno, jak vypadáš, či si ščítaná, či poznáš
tú Mendelejevovú súpravu prvkov, to nevadí. Hlavne musíš mať parádnu metlu a dobrý mop. No. Ďakujem. Všetko. Kameraman, počuj. Nemáš 5 korún na polevku, nemáš? Tak, Nataška, čo poviete? Nič. Vysoký. Má rád prírodu. Čveliaky, húsenice. Môj brat hovorí, že vypadám jak húsenica. Čiže, Nataška, ste spokojná? A my si pozrieme ďalšiu vizitku. Hľadám partnerku na vzťah. Nemusí byť moc múdra, radšej nech drží hubu. A nech urobí poriadok. No, a z času na čas prejaviť lásku. Veď, vieš čo? Dobre. Fešák. Vysoký. Múdry. Chlap. Áno, a Nataška, kebyže si môžete vybrať, ktorý z nich by bol váš princ? Na koni. Áno, na koni. Ale oni nemajú koňa. Ja by som chcela mať koňa. Mňa raz kopol do ríti. Poní. Áno, vieme. Karol. Kôň Karol. Áno. Aj koza ma kúsla. Úžasné, Nataška. A teraz si predstavte, že ja vám prezradím jedno obrovské tajomstvo. Títo dvaja páni bývajú spolu v jednom dome. S koňom. Spolu. A vy, Nataša, vy ich navštívite. Pekné hodinky. Čo na to poviete? A ja také dostanem. A my sa vrátime po pauze. A tak sme s Natašou navštívili Fabiána a Eda u nich doma. Ahoj. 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 Počuj, nemáš žičať 20? Skočím sem do potravín, kúpim chleba. Na parádu, taký chleba kúpim, že až... Ja sa vrátim. Ahoj. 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 Teče. Zapošťal. Ahoj. Ty pekná. Ale chuť. Mám odísť? Ne, ako si pekný, aj ty si. Fešák.
jak náš vlčák. Kvôli tebe som sa neholil. Ani ja. Počúvajte. Chleba nebol, ale zehnal som toto. Dobre, ne? Počúvaj. Nemáš ešte 20? Možno som sa nedobre kúkal, vieš, keď som zebral ten chleba. Povovačku. Na parádu, taký chleba donesem, že sa budete za ušami zalisovať. Ja dojdem. Ahoj. Na parádu. A ako sa voláš? Natáša Keržová. Natáša. Natáša, vieš zabiť slepku? Slepku. Slepka nosí vajca. Vie, to sa mi páči. Si pekná. A ty fakt vypadáš jak náš vlčák. Zuby. Tak si to predstavte. Tak chleba ešte doterazky nedorazil, ale kúpil som toto, ne? Dobre, ne? Na parádu, ne? Počúvaj, Natáša. Nemáš ešte 20, teraz sa práve prebehlo pekárenské auto, som odčul. Severý chleb. Na parádu, taký chleba donesem, že ste ešte taký nejedli ani. Ja sa vracím. Ahoj! Ahoj! Na parádu! Ja prídem! Natáša, nemáš chuť, by som ti ukázal maštav. Aj s koňom? Ty chceš strašne koňa. Natáša, nemáš chuť? Vieš čo? Poď, ukážem ti maštav. Tak ten chleba ešte nedorazil, ale zebral som toto. Kde ste? Haló? Kde ste? Tu ste? Čo robíte? Aha. Ale robte. Ale potom si to upracete. Rozumieme si. Není sprostá. Nejsem. Vie držať hubu a aj urobiť poriadok. Vieš čím? Mama koňa. Ach, tá láska, šťastný koniec. A my, vážení diváci, spolu s vami budeme sledovať Natášin príbeh naďalej. A ja si musím ísť kúpiť chlieb a nejaký faz mi stojí na mieste. Pre divákov v premiére dobrý večer, pre divákov v repríze dobrý deň. Ahoj, ahoj. Toto sú prcavé príležitosti. A vedľa mňa už kráča slečna Natáša. Ahoj, ahoj. Ahoj, Natáša.
Nataška. Ahoj. A my si teraz pozrieme, čo sa stalo vtedy, keď sa Nataška stretla s pánmi Sandokanom a pánom Fabiánom. Prosím vás, môžete už tú pripečenú žensku dať preč od kamery? Kto má viac sám použiť fyzickú silu? Ahoj. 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 Nemáš žičať 20? Skočím sem do potravín, kúpim chleba. Na parádu, taký chleba kúpim, že až... Ja sa vrátim. Ty pekná. Ale chuť. Mám odísť? Ne, ako si pekný, aj ty si. Kvôli tebe som sa neholil. Ani ja. Počúvajte. Chleba nebol, ale zehnal som toto. Dobre, ne? Natáša, nemáš chuť? Vieš čo? Ukážem ti maštán. Tak ten chleba ešte nedorazil, ale zebral som toto. No, kde ste? Haló? Kde ste? Tu ste? Čo robíte? Aha. Ale robte. Ale potom si to upracete. Tak, Nataška, a nakoniec bolo veľké upratovanie? Dobre, Nataška, už dosť. Tak ako bolo na návšteve u chlapcov? Dobre, moja, dobre. No a my si teraz pozrieme do krútku na otázku, na ktorú som sa pýtal a stále som nedostal odpoveď. Ahoj. Daj mi pusu. Natáša, nemáš 10 korún na chleba? Ale však už som vám všetko dala. Všetko? Aj... Vieš čo? Sandokan? Áno. A ty by si ma zobral? Akože kam? Počúvajte, však vám vyprávam, že chleba nemáme, ani deci chleba. Ja by som si ťa zobral. A ty by si ma zobrala? Pekný si, ty inteligentný, humorvá. Tu, požiadam ma o ruku, ja sa ho vidím. Počúvajte ma, však vám vyprávam, že nemáme chleba, nič není. Ani kúsok korky nemáme, nič. A čo sa umení? No. Sandokan, poď sem na slovičko, poď sem. Sem. Natáša, ty neočúvaj. Poď sem. Dobre. Natáša, očúvaj ma. Sem. Pôjdeš na...
Počúvaj ma teraz. Natáša, pôjdeš na ulicu. Robi. A akože von? No, akože, veď niečo. A prečo? No nemáme ani kúsok chleba. Víš, aká je situácia? Nemáme. Deci chleba nemáme. A však si ma chcel zobrať. Však to sa Nevylučuje sa to, Natáša. Vôbec sa to nevylučuje. Tak čo, pôjdeš? Dobre. Na parádu! Na parádu! Tak čo, Natáška? Bude na chleba? Chcel odo mňa fajku. On nechcel, veď čo? Fajku? Fajku. Fajku? No to sú tí uchyláci. Jednu fajku mám. Víš čo, tak predaj mu ju, ale minimálne za 500 korún, dobre? Chod moja, chod. Dobre, fajku. Na parádu. Tak jako? Dal mi 50 korún, až nemám ísť do tyče. Tyče? Na parádu! Na parádu! Natáša, daj to sem. Počúvaj teba. Ja idem do pekárne kúpiť čerstvý chleba. Keď som sa 2 dní nevracal, tak čakám na čerstvý chleba. Na parádu! Na parádu! Na parádu! A ty si ma kde vezmeš? Kostope. Tam je to zadarmo. A ty si ako veriaci? Áno. Som. Ja verím, že mi slepky neoserú stôl, tak ako včera. Ja ťa asi ľúbim. Natáša, nejdeme si. Vieš čo? No pekne. A na budúce pôjdeme spolu s kamerami a dúfam, že aj s vami. Ahoj. Ahoj, milí televízni diváci. Pôjdeme spolu na svadbu. Ahoj, na svadbu, na svadbu. Dobre, Natáška, dobre, stačilo. Natáša! Prosím vás, dajte preč zo mňa túto hnusnú žensku. Alebo mám Vary sám použiť fyzickú silu. Fabián povedal, že sa o 2 dní vráti. A už je týždeň a ešte sa neukázal. Ty, Natáška, a čo keby sme si išli dovtedy? Vieš čo? Na parádu! Na parádu! Dobrý deň. Domáce? Hej, domáce. Ďakujem. Čaute. Čaute. Ďakujem. Rada lúskam tekvicové semiačka. Rada
Peťa, to je dobré? Emil zdvihol fúz a Peťa sa začal. Emil zdvihol fúz. To hladkanie. Jak je nechutný. Jak je hnusný. Keď ja som taká nedotkliva. Ale veď pokojne. Nič sa nedie. Nedôverčivá. Haló. Ne, ešte. Prepáč, ja na telefón. No haló. Kde? Ktorý si stojí, kedy sa mu zachce za tým, čo si povie. Ktorý si stojí, kedy sa mu zachce, keď si povie. Nie, som to dodrbala zase do poha. Pardon. Ktorý si stojí, kedy sa mu zachce. Kedy sa mu zachce, za svojím slovom stojí si. Áno. Ja by som chcela chlapa, ktorý kedykoľvek si stojí za tým, čo povie. Chcela by som chlapa, ktorý zopakujem. Chcela by som chlapa, ktorý kedykoľvek za svojím slovom stojí si. Nejaká rada? To bolo Gregor Tajovský. Mamka Polsková. Lebo tuto mám toto škaredé. S týmto ustlaním si na kauč. To je dobre teda. Vážne vidíš, že jej nohu hľadá? Čiže? Čiže? Keby prišla o 4 mesiace skôr, tak by som ju bol zaškrtil o 4 mesiace skôr a teraz už by som to mal odsečené. Debil. Poprosíte si kečup bez horčice? Ale s hotdogom. Poprosíte si hot dog bez horčice? Sandra, sadnite si. Jaj, Boček naživo. Ja snad snívam, alebo nespím. Jaj, momali, ale z čoho sa ty necítiš? No ale z čoho si ty taký citlivý, Mojko? Do prdele, ja to neprítomný. Neprítomný. Diskomfort. No ale z čoho si ty taký citlivý? No ale čo sa ty necítiš? Keď pani Polničovou preskočiť s veľkým plakátom prítomný. Ja keď odhalím brucho, mne sa odkrví mozog. Ja Zrobím ti masáž. Sadni si. Toto nemôžete robiť. Sadnite si, prosím. Však som ešte nič nerobila. Celkovo, ako myslím. On sa rozbehol. Že čo nemôžem robiť, však nič nerobím. Jaj, Boček, ale jaký si ty pekný. Jak bych na teba skočila, ale nemôže. Mám revma, fúka mi na kríž. Traja chlapi v hoteli. Skloní, Sandra. Ty si mi vykusol piercing. Toto je moja dcera.
Však máš povedať, že ja. Prepač, že mám takto zlý text. Pardon, prepač. Dobre, daj to ešte raz. Toto je moja dcera. Musíte vydržať. Taká absurdita, že proste tu sa vždy zasekne. Toto moja druhá ladnička, tá nefunguje, ale otvára sa. Tuto ako som... Toto je moje kreslo, odtiaľto ako kúkame telku. Lenže teraz ako telku nemáme, ale raz sa nám to podarí. Toto je moja dcera. Dcera je problém. Dcera je trošku problém. Je toto možné? Toto je naša skriňa, toto je moja dcera. Ja? Teraz nemáme telku, ale dobre sa na ňom ako sedí a raz sa nám tú telku mať podarí. Víš čo, moja, tak si ešte poplávaj. Medzi nami. Proste, že to bola plachta, že ty si začala... To nebola plachta, ver tomu. To bol bobor? Tak si ešte poplávaj. A vedľa mňa sedí ďalšia adeptka Amorovho bosku. Naša hostka Nataša Geržová. Amorovho bosku. No to je v intenciách moja, sústrete sa. Sústrete sa, Nataša, poďte. To znamená, že pán Karol bude určite aj úspešný, mladý muž. Kedy to chceš hovoriť? Proste. Tak, Nataška, a toto bola naša druhá vizitka. Pán Karol, čo na neho hovoríte? Mám strýcha Karola. On režíruje. Áno. Úžasné. Trochu si neviem. Pozorne vás počúvam, Nataša, ale hovno vám rozumiem. Trošku som sa vžila. Keď mne sa najviac páči Ešte raz. Ti je to smiešné? Počkaj, bolí ma slepe črev. Už ho nemáš. Pankreas. Pankreas. To je ten grécky hrdina, ne? Pankreas. Stoj chvíľku na svoj mikrofón. Super. Inak ja som hovoril, že som na všetko. Ja som na všetko, ho mňa si každý opre, rozumieš. Na tvrdú robotu, len na tvrdú robotu. A zvíťazil Tony Pisar! Presne. Po reklamnom roku sa... A spolu poďme dovidenia. Áno. A po reklamnom bloku sa už nevrátime. Dovidenia! A po reklamnom breaku sa už nevrátime. Dovidenia. Povedali, že nepoviem. Ale naravme. Nataška? Trochu zabudla. Mňa nás kopol do ryti.
Karol sa volal, ale bol taký veľký, že by to kľudne mohol byť poň. Ne, zle som išla. Čo je? Nataška, a keby ste most... Z mosta doproste. My sa po pauze vrátime. Ja taký dostanem. Po pauze. Máme klapku? Daj. Ja mám klapku. Ja mám. Daj. Ešte raz len jeden, poprosím. Ešte raz, poď a nie do textu. Nataša! To tak nečakala. Bude na prvýkrát táto. To nevadí, bude, neboj. Medzi týmito dementami proste. Jeden dýcha z jednej strany, druhý z druhej strany. Ešte, že tu máme takú kráľovnú krasy. Tak, ducha. Ty by si ma zobral. Ale tak to Ideme od začiatku. Môžeme, pardon, ideme od začiatku. Jasne, ideme Ja už od si to jak začiatku. v reáli. Ideme. Nataša! Nemáš 10 korún na chleba? Čo moja? On mi robí náschval, on mi to voní na hrbet. Na hrbet. Nataša! Nemáš 10 korún na chleba? Ja som vám všetko dala. Všetko? Aj... Vieš čo? Chleba sa nám minul, nič nemáme. Ale máš ísť ty moja, víš? Prečo? Ja neviem, lebo je to tak napísané.